Ahojte, milí moji. Dnes vám chcem porozprávať o rezonancii a naviazať to na hru. Dnes vám predstavím hru, ktorá dokáže splniť vaše želanie. Je to spoločenská dosková hra. Dokáže splniť vaše želanie, dokáže vám ho navibrovať, to znamená na úrovni energie priviesť k vám. A na to, aby ste pochopili, ako tá hra funguje, tak vám vysvetlím zákon rezonancie. Zákon rezonancie znamená, že podobné priťahuje podobné. Alebo rovnaké priťahuje rovnaké. Najjednoduchšie vysvetlenie je na vidlicových ladičkách. Ja som to použila už, vždy to používam, takže možno, že tí, ktorí ma sledujete, už ste to počuli. Ale je to najkrajšie, najjednoduchšie a najúplne jasnejšie vysvetlenie. Predstavme si, že máme dve vidlicové ladičky, ktoré sú úplne rovnako naladené na rovnakú frekvenciu. Ja budem držať jednu vidlicovú ladičku, vy budete stáť takto vedľa mňa a budete držať svoju vidlicovú ladičku úplne rovnako naladenú, ako je tá moja. Stojíme vedľa seba. Ja do tej svojej cinknem, ona sa rozozvučí alebo rozvibruje, vy držíte tú svoju a behom chvíľky sa rozozvučí a rozvibruje aj tá vaša, ale nedotknem sa jej ani ja, ani vy. Ona sa rozozvučí a rozvibruje iba na základe tejto prvej. Pretože rezonujú, pretože sú na rovnakej frekvencii, pretože sú rovnako naladené. No. A prečo je toto, ako sa toto v tvorbe reality vlastne dá použiť alebo pochopiť, že prečo tie ladičky? Pretože predstavme si, že každý z nás, či vy, ja, ktokoľvek, sme naša ľudská bytosť, aj naše telo, aj naše energetické telo, proste my celí, sme ako jedna veľká ladička. A vesmír je nekonečné množstvo rôzne naladených ladičiek na rôzne frekvencie a tie ladičky v tom vesmíre sú rôzne verzie vašej reality. A vlastne, keď my sme ladička, budem to hovoriť na svojom príklade, keď ja som nejaká ladička a vesmír je nekonečné množstvo rôzne naladených ladičiek, tak na základe rezonancie si ja k sebe priťahujem takú ladičku z vesmíru, to znamená takú verziu reality, akou vibrujem ja sama. Aká ladička ja som, tak takú ladičku si rezonančne pritiahnem k sebe, to znamená takú verziu reality si rezonančne pritiahnem k sebe, ako ja som. Pretože ten príklad s ladičkami by bol taký, že ak ja budem tuto stáť s inak naladenou ladičkou, ako máte vy, a ja do tej svojej cinknem, tak tá vaša sa nepohne. Pretože na základe rezonancie ju neovplyvnila. Hej, boli na inej vlne. A tak toto funguje aj s realitou. Pretože tak, ako vibrujeme my, toto už aj zasahuje do kvantovej fyziky, ale aj to vám potom porozprávam, ale teraz sa budem venovať len tej rezonancii, pretože ako vibrujeme my, to znamená, čo to určuje, čo to znamená, že ako vibruješ, ako vibrujeme. Je to, ako premýšľame a súvisle s tým, ako sa cítime. Myšlienka je elektrická energia a emócia je magnetická energia. A keď ich spojíme, tak je to elektromagnetické pole, ktoré vlastne pritiahne k sebe to, na čo je zamerané. V skratke to znamená asi toto. Ak ja síce túžim po láske alebo hojnosti, no zároveň vibrujem nedostatkom, hnevom, ja si môžem túto mentálne želať, že áno, ja si želám hojnosť, ale ja pri tom, ako si to budem hovoriť, ako si to budem myslieť, tak vnútri budem vibrovať niečím, alebo proste celá budem v skutočnosti si myslieť, nie je to pre mňa možné, nie som toho hodná, a to môžu byť nezvedomené tieto vzorce, alebo budem len cítiť nedostatok, už tá emócia je ako kľúčová úplne v tom, akú rezonanciu človek má.
Takže ak budem cítiť ten nedostatok, tak ja si môžem želať hojnosť, koľko chcem. Ak ja vybrujem znamená cítim sa nedostatku, nemám dosť, ťažké to je, bla bla bla, tak si presne takú ladičku v tom vesmíre aktivujem a presne taká ladička ku mne príde, presne rezonančne na takej úrovni si takú verziu reality k sebe privolám. A týmto to premostíme k tej úžasnej hre, ktorú som naozaj vytvorila presne s týmto zámerom na základe týchto informácií, ktoré vám tu takto hovorím, ale oni vedia ísť do oveľa väčšej hĺbky našej ľudskej psychiky, kvantovej fyziky, neurovedy. Všetky tieto veci, čo sa kedysi sa to učilo ako učenie pre vyvolaných, to boli informácie, ktoré sa bežne nedostali von. A teraz už sú bežne dostupné. Je veľa kurzov a to je super, pretože sa to dostáva medzi ľudí. Ľudia nachádzajú svoju tvorivú podstatu. Vlastne to, kvôli čomu sme tu, na tomto svete. A ja som tieto informácie zapracovala do hry, ktorá naozaj z vás urobí tú ladičku. To znamená, privedie vašu vibráciu, vašu frekvenciu tam, kde je vaša vytúžená realita. Cez úlohy, ktoré vám urobia vám zmenu vo vašom myslení, zmenu vo vašom cítení a tu sme si hovorili aj v tých 7 podmienkach, že je naozaj dôležité, aby sme boli v súlade mysel, srdce s našim želaním, to znamená, aby sme tomu verili, aby sme vedeli, že to tak je, aby sme sa cítili, ako by to už bolo. A zároveň tuto mali vyčistené tie limitujúce presvedčenia, že to treba, napríklad, že to pre teba nie je možné, alebo že to je ťažké a tak ďalej, hej. A tá hra cez tie úlohy vám pomôže nájsť limitujúce presvedčenia. Je tam aj technika, veľmi jednoduchá, cez ktorú ich môžete premeniť. Kto by potreboval silnejšie techniky, tak znovu pripomínam príručku Sám sebe terapeut. A zároveň má tie úlohy, to je hlavný zámer tej hry, že tie úlohy vás vibračne dostanú tam, to znamená pocitovo. Oni vás cez tie úlohy dostanú pocitovo tam, kde je rezonančne tá vaša vytúžená realita. Pôjdete hrať s nejakým zámerom a na konci hry budete cítiť, vnútorne vy akoby budete vedieť, cítiť, vnímať celým telom, celou myslou, že je niečo fakt iné. Fakt sa vo vás niečo zmenilo. A to je tá zmena tej rezonancie. A to je základ toho. To je úplný základ toho, aby k vám prišla tá nová realita, s ktorou ste hrali, ten zámer, s ktorým ste hrali tú hru. Teraz vám tú hru predstavím úplne detailne. Veľmi rada som, že tuto v tejto skupine máme aj Ivanku Perlinu, pretože ona maluje obrazy, ktoré sú tiež naladené, živé a už len pozeranie sa na tie obrazy pôsobí na vás a mení vašu frekvenciu. Ja som bola na jej výstave, vôbec som ju ešte nepoznala a tú hru som ešte nemala vytvorenú, ale ten nápad už tam bol. A keď som sa dostala k tomu vytváraniu tej hry, tak mi pri meditácii prišlo, aby som ju oslovila a použila jej obrazy na tú hru, pretože sa to nádherne sa to doplní dohromady. Jej živé, úžasné obrazy, ktoré úplne pomáhajú tej ceste, zmenia vaše premýšľanie, budú na vás pôsobiť spolu s tými úlohami. To je také krásne doplnenie si dvoch veľmi silných vecí. Takže Ivanka, ja ťa zdravím. Jej obrazy celá hra sú vlastne namalované obrazy. Použili sme Ivankine obrazy a doplnili sme ich tými políčkami. Ten jej obraz je aj na krabici. Toto je obraz, ktorý sa volá Cesta duše.
A ešte aj na takejto hracej ploche, neviem, či to dobre vidíte, aj sa mi tam odráža svetlo, ešte je na jednej hracej ploche. Obraz sa volá Cesta duše, veľmi symbolické. A toto je kratšia verzia hry, kratší hrací plán. Tu sú políčka, možno to teraz na tej kamere nie je dobre vidieť, ale tu je cieľ hry. No, a potom je druhý obraz, môj obľúbený, úplne ho milujem, volá sa Zrodenie hviezdy. Ten je hlavný pre mňa a je na tom dlhšom hracom pláne. A ešte sú tu ďalšie dva obrazy, ktoré sa nachádzajú na kartičkách s úlohami. Jeden sa volá Merkaba a kartičky Merkaba si predstavíme za chvíľočku. A druhý obraz sa volá Dračie oko, ten je tiež úžasný, milujem. To sú zase iné úlohy. Tak vám poviem teraz o týchto dračie oko. Úlohy z kartičiek Dračie oko. Úlohy z kartičiek Dračie oko sú na prepájanie vašich hemisfér, na prepájanie vašej ľavej a pravej hemisféry, čo vlastne znamená, že vaša kreatívna a logická časť začne spolupracovať. To znamená, že vaša kreatívna časť, fantázia, toto by som chcela úžasné, príde ľavá hemisféra, kde je tá logická časť a začne tam sekať. Stop, to by nešlo. No a vďaka týmto úlohám sa tie hemisféry prepoja. Sú tam použité prvky z metódy Psychika, ktorú som pred pár rokmi sa naučila, ktorá je vlastne o prepisovaní vašich neprospešných presvedčení vo vašom podvedomí. To podvedomie to tiež si niekedy porozprávame v ďalšom videu. Ale čo tieto kartičky robia je to, že vlastne rôznymi úlohami, kde vy robíte rôzne cvičenia s rukami, s telom, s ušami, s očami, všetky tieto cvičenia fungujú tak, že uvoľňujú váš nervový systém, prepájajú vaše hemisféry, cez telo sa uvoľníte, vlastne vaša energia sa otvorí a uvoľní a vy si tam hovoríte presvedčenia, ktoré si sami vytvoríte. Tam je takisto návod, ako si ich vytvoriť, alebo už sú aj vytvorené niektoré, ktoré budú prospešné pre vaše tvorenie si reality vedome. Týchto kartičiek je menej, sú na toto, čo som teraz povedala. Potom sú tu kartičky Merkaba. Tých je veľa, tých je naozaj veľa. Kartičky Merkaba sú o menení vašej emócie, o menení vašej vibrácie, o uvedomovaní si toho, čo vám bráni. Otázkami a úlohami. Vybrala som pár úloh, aby sme si ich mohli spolu pozrieť. Úloha z Merkaby je to úloha číslo 15. Všetci tvoji spoluhráči ti teraz pogratulujú k splneniu tvojho želania. Ako by sa to už stalo, už sa ti to podarilo, už je to hotové, uži si to a precíť to. A k tej kartičke je aj vysvetlenie. V tej hre je brožúrka, ktorá vlastne vysvetľuje tie úlohy, že čo sa tam vlastne u vás deje. Hej? Že je to aj, tá hra je aj vzdelávacia, že vy vlastne pochopíte, prečo máte urobiť tú úlohu, čo sa vlastne vo vašom tele vtedy stane. Takže vysvetlenie k tejto úlohe, keď vieme, že emócie sú hybnou silou, ktorou si priťahujeme veci k sebe na základe rezonancie, je toto cvičenie dobré na to, aby sme v tele precítili skutočnosť, ktorá zatiaľ existuje iba na energetickej úrovni. Mozog nerozlišuje, či niečo vidíme naozaj, alebo si to len predstavujeme. To je pravda, toto veľmi pripomínam, že aké filmy človek pozerá. Týmto cvičením uzatvárame časovú medzeru, ktorá je medzi teraz a potom. Je to aj zábavné. Ono najprv človek si povie, že to je také akože, že sa bude cítiť tak neisto, tak akože, že to je trápne, alebo že to je nejaké zvláštne. Hej, ale ako kto? Niekto k tomu hneď pristúpi, že super.
Keď vám niekto pogratuluje k niečomu, čo vy túžite získať a on naozaj sa do toho vcítime v tých minútach, kedy sa to deje, že je to pravda, náš mozog nerozlíši, či to je pravda alebo nie. To znamená, že pre neho to automaticky pravda v tej chvíľke je. A toto už je dokázané v neurovede. My sme si to vlastne vysvetlili v niektorých z tých 7 podmienok. Vytvoria sa nové synapsie medzi neurónmi, ktoré budú zodpovedať tejto novej realite. Ktoré už budú akože je to pravda. Je to pravda, proste teraz som to cítila, je to pravda. A potom sa to telo pohne k tej novej realite, aj keby ste nechceli. Ďalšia úloha, ktorú som vybrala, môžeme si ju tu predstaviť, je Merkaba číslo 11. Pomenuj emóciu, ktorá vystihuje tvoj stav, keď sa ti splní tvoja túžba. Vyslov to nahlas a následne nájdi situáciu, aktivitu, počas ktorej cítiš túto emóciu už v dnešnom živote. Túto činnosť potrebuješ robiť čo najčastejšie. Ide o kvantovú emóciu. Vysvetlenie aj príklady nájdeš v brožúrke na strane číslo 15. O čo tu ide? Ide o to, aby sme si, ak sa vcítim do toho, že už to mám, už je hotovo, tá nová realita už je vlastne pravdou, alebo ten zámer už je naplnený. A naozaj si to dovolím precítiť v tej chvíli, že ako sa tam ja cítim. Kto má tú meditáciu novej reality, tak tam presne to aj budete vedieť, že áno, toto už je hotové. Tú emóciu, keď si pomenujete, tak potrebujete tie veci robiť už v dnešnom živote. Viete prečo? Aby ste ju cítili v tom tele čo najviac. Aby ste čo najviac cítili, ak napríklad moja kvantová emócia bude sloboda, tak ja potrebujem si nájsť činnosti, ktoré sú už v dnešnom mojom živote a prinášajú mi slobodu, ten pocit slobody. A čím viac ja sa budem cítiť slobodne, tým viac sa stanem mladičkou slobody a tým skôr si pritiahnem tú realitu k sebe. Merkaba číslo 10. 3 až 5 minút hovor o svojej túžbe alebo želaní alebo zámere tak, ako by to už bola pravda, ako by to bolo hotové a splnené. Takisto úloha, ktorá presne to sa deje, že prvú minútu si možno nebudete ani vedieť povedať a potom ako zmyslieť, že bude to také ako nové, také nebudete sa vedieť do toho vžiť a potom to príde, potom sa začnete vy už naozaj sa do toho začnete tak ciťovať, že znovu vaše telo uverí, že to je absolútna pravda. Ďalšia úloha. Tam, kde je tlak, je aj protitlak. To, čomu odporujeme v našich životoch, pretrváva. Uvedom si jednu vec, ktorej odporuješ a vyslov 3-krát vetu. Prijímam, doplň vec, ktorú si našiel. O tlaku a protitlaku sme si hovorili v jednom z častí tých 7 podmienok pre úspešné naplnenie zámeru a presne táto úloha je presne o tom. Prijať to, čo je, aktuálnu situáciu, aby sme nelipli na nejakom výsledku, na nejakej zmene ako na záchrane, pretože tam je tá energia, ktorá vyslovene tú novú realitu odtláča od nás preč. Úloh v hre je cez 90, neviem teraz presné číslo, všetkých dohromady, aj Merkaba, aj Dračie oko. A naozaj majú len jeden jediný zámer, s ktorým sú vytvorení a ten zámer je urobiť z vás ladičku, ktorá je na rovnakej frekvencii, po čom vaše srdce túži. Hra sa hrá tak, že tu je označený štart. Celú hru sme robili takým spôsobom, aby čo najmenej zasiahla do obrazu, aby ten obraz bol tam taký ako dominantný, že vlastne ešte naozaj pri pozeraní sa na tú hru, na ten hrací plán, na tú hracú dosku, budete vnímať tú krásu toho obrazu a tú frekvenciu, ktorá je v tom obraze. Takže štart je tu, hráči sa postupujú takto po políčkach dokola a tu je cieľ. Odlíšené sú políčka farebne, tie, ktoré znamenajú úlohu Merkaba, tie, ktoré znamenajú úlohu Dračie oko. Takisto sú tam ešte také políčka, ktoré sa, k tomu je ešte takáto podložka, pretože tuto tá veľká hracia plocha, tak nám nevyšli na karty, tak k tejto veľkej hracej ploche máme ešte takúto malú, kde sa položia kartičky a zároveň sú tam vysvetlivky na políčka
že ktoré podľa farby čo znamená. Sú tam aj políčka, ktoré sa volajú synchronicita. To je, keď sme naozaj naladení, čo tým teda myslím, keď sme naladení na naše vyššie ja, tak v našom fyzickom svete, keď kráčame vpred za tým, po čom naše srdce túži, tak sa nám dejú synchronicity, čo sú náhodné, v úvodzovkách náhodné udalosti, ktoré nám hrajú do kariet. Skratke. Potom je tam políčko, ktoré sa volá temné údolie. Temné údolie je vlastne tá časť života, ktorá teraz ako mimo hry, teraz, že čo som tým myslela, je to tá časť života, ktorá, keď vykročíme za tou našou túžbou, tak prekračujeme tú komfortnú zónu, hej, že prechádzame cez nejaké naše strachy, prechádzame cez nejaké naše limitácie, učíme sa nové veci, je to určitý nekomfort pre naše ego, pre naše telo častokrát aj. A práve tam zažívame to temné údolie. To znamená, že sme vyzývaní k tomu, aby sme k odvahe, k kráčaniu ďalej. Proste cez tie ťažké časy ísť a kráčať s odvahou a dôverou ďalej. To je temné údolie, kde veľa ľudí ale urobí to, že sa otočí a vráti sa, väčšina ľudí toto urobí, otočí sa a vráti sa do komfortnej zóny. Je to príliš ťažké, vôbec sa mi nedarí, ja na to nemám a také tie keci. A vráti sa naspäť, vráti sa do bezpečia. Toto je temné údolie, ktoré je zapracované teda aj v tej hre, iba v tomto na tom väčšom hracom pláne. A tam, keď človek stupne, tak sa musí vrátiť na štart hry, alebo podľa toho, čo hodí, pokračuje ďalej. Som veľmi rada, že som vám predstavila túto moju úžasnú spoločenskú hru, ktorá skutočne mení vašu vibráciu, urobí z vás ladičku, ktorá je frekvenčne naladená na tú realitu, ktorú vy chcete žiť. Na to, po čom vaše srdce túži.